Takže opäť sme sa tu stretli v byte u pani Márie Putíkovej a chceli by sme vedieť vlastne, ako to bolo voľakedy, keď ešte cigáni bývali v tom barakoni a v tom lábe, že jak to vlastne tí cigáni, ktorí bývali celkom niekde inde, sú priženení do Devínskej Novej Vsi a jak sa to vlastne všetko tie vzťahy, tie cigánske, jak sa to posplietalo, že z maďarskej strany, potom z tej záhoráckej strany a všetko sa to vlastne koncentrovalo v tej Devínskej Novej Vsi a tam vlastne vznikali tie rodinné vzťahy a jedno s druhým. Mohli by ste nám to vysvetliť? Jak tomu vlastne prichádzalo? Lebo dopočuli sme sa, že vlastne tá vaša babka, ona pochádzala z Lábu. Devínská Nová Ves, to bylo blízko sebe. Ano. No a potom ona došla, moja mama, došla jako do Devínskej. Ano. No a moja babička též došla do Devínskej. A můžete se spýtat, ako se volala vaša babička? Hedvika. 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 Ano. Došla do Devínskej, lebo ona už predtým mala tam je takých známých, čo ich poznala, tak došla tam na návštevu. Tak myslím, že viete, čo je to hody. No, boli tam hody v Devínskej. To je také posvetení kostola. Ano. A to katolíci velice uznávajú. No a potom večer tá mládež ide na zábavu. Aj kolotoče sú pre deti a tak. Kolotoče sú pre deti, húpačky a deti majú myslím, radosť. Že to poznajú všetci, a, dá sa povedať. No, majú z toho radosť, no a večer potom je zábava, ide mládež na zábavu a tak. A toto sú tam šápy, predávajú tam všelijaké hrozné hračky a všeličo také iné. Tak toto sú tí hody, to sa hovorí ako hody. No a na tí hody dojde aj zďalená rodina, že pozývajú ich a to tak v kruhu rodinu, tak začne si všeličo vyprávať, všelijaké zážitky a tak. No a na to som prišla tam aj ja. A ja som tam prišla do tej Devínskej Novej Vsi. A z takého dôvodu som tam prišla, že ja som pracovala ako v Čechách, Mladej Boleslavi a lázním v Kinčvarte. No a pracovala som tam 2 roky a nemala som žiadnu dovolenku. No a tak moja mamička velice chcela, aby som prišla domov, že na tie hody. No a ja som povedala Jirkovu, mami, ja veľmi rada by som prišla, ale ja neviem, či ma vedúci pustí, keď to druhá kuchárka není len ja som tam robila tiež kuchárku. No a potom ja som išla do kancelárie a vedúceho som poprosila, aby mi dal to voľno. No tak oni potom povedali, že dobre, tak dostanete to voľno, ale musíte sa vrátiť.